Takže ahoj, ahoj. Jsem tu já, Jukis. A dneska je to není se mnou Mates a budeme hrát sami, čiže bude to kratší videjko. A mapa tady Arctic Netherland First Well. Co je? Aha. No včera mi to išlo. Tak dáme si Mount Frost, Mount Everest. No, aspoň, že toto nám jde. Tak. No. Tady zabijeme si Snow Golemů. A dneska by som chcel dosáhnuť tej novej level, ale to bude trvať. To bude asi dlhý trvať. Asi si dám maga, lebo ale ja si chci Rougera vyrankovať. Rougera si necháme. Já jsem mal, jakože, keď som si ho zakladal, tak som si dal healera, ale Mates, on mi ho nerankoval healera, ale on mi rankoval mága. Čiže teraz mám mága vyrankovaného a musím rankovať ja za healera, lebo on nechce byť healer, on je strašný slabý. Víš? Mne to ja proste tak furt vyprával. Vapor. Nemám, ono. Sednem si, no, klaknem si a babinec, vybojám. Kam ideš? Tady mám tak kvůra, nevím proč mi to koupil, a můžeme už jít bojovat, nevím proč mi to koupil. Aspoň ten rank 3 by som chcel. Ešte, že mám také dobré meče, lebo oni by mňa zabili. Ináč, na Hulíkovi LP tu 15 som si vyhral sám. Takže, aby ste si nemysleli, že aj to mi vyhrával. Ne, nevyhrával mi to. Vyhrával som si to sám, poctivě ja. Ale že k nám to blíží. Ináč, keď bojujete, tak nemôžete mať 100, že tady nemôžete mať 100, že sa vám to doplní až do 100. Musíte si chvíľku počkať. A už nech máme ten rang 2. Koľko mi to prípada? 1%, ideme niekde ďalej. Co je? Ja chcem ísť preč. Aha, tak už dále nemôžem ísť asi. Co dávaš ty? Šup. No, čepku, to si nech. Toto si též nech, toto si taky nech, toto taky. Dívejte. Aha, áno, ono je to dračí a je to za peníze. Len toto je zase ACčka, ale není to dračí. Takže oni s tým takto vystrali. No, pardon za ten výraz. Co mám robiť? Ice Knight, Ice Cube. Čekajte, ja to skúsim príjmuť. Skúsim jedno to zabiť. Ináč 15 nevím rozebrať skoro. No tak jsem zpět, došla mamina sem
A je to tak, sú to títo snowgolemové. A ja asi si to urýchlím, že si dám maga. Zasa prišla mamina. What? A máme, a idem si dať maga, čupnem si, maga. Toto si musíte dať, tady to máte. Mage, rank 10, healer, rank 3, warrior, rank 3, roach, rank 2. A ja jdu za toto a med si dám. Toto si dám, lebo to má lak, čiže môžem dávať for kritiky a toto je asi také, ale wow, toto si nechám. Tam mi to zakrýva aj držku, no a jdem do nich, dívejte, pác. Je to lepší, 500 kritik. Pác. O! Noj! Aha! Oh my god. Strike. Wow. To štvorku nemôžem dávať. Štvorku nemôžem už dávať. Tá si nahitovala všetkých a poradne. Tá nahitovala všetkých skoro. No, skoro všetkých tam. Som sa akurát búchal. No, tak štvorku nemôžem dávať, iba skúsim ešte tento spel. No dobre. Tak ty spely viem už okrem štvorky nemôžem dávať. Ale dosť dlho sa načítavujú tie spely. Snowgolema. Ja si pôjdem vyprázdniť všetko, co je možné. Wow, ale toto sa dosť dlho načítava. 5 má na 60 sekúnd. Wow. To je dosť. No, zapol. Ešte 4, ty kokos. Ináč, tady, keď budete robiť questy, budete dostávať XP, tyto coiny, alias, čiže peniaze, budete dostávať aj tuším nejaké veci, aj nejaké, to sa volalo, neviem, ja vám to pak ukážu. No, človeče, 60 sekúnd. Wow, ja som si myslel, že to je tento. Ja mám furt to, ne, že na ňo neotočím, ale na mňa áno. Môžeme už ísť do ňoho. Ale dosť to ani manu nebere. Vôbec nic starý skoro manu nebere. A pri Rogerovi. Oh my god! 50 many? Oh shit. 50 many hned preč. To 500 kritik. Wow. Mne sa raz stalo, že som měl 1000 a ja som dal toto, kritik. A další kritik. Na 2 ranky som ho dal, na 2 spely. Čiže to bolo úžasné niečo. A... 9 z 9? Jaj, to môže ísť prič. Som si aj nevšimol. Quest complete. Turn in. A máte to. Vidíte? 200 goldov a 150. A tady vám to dá Frostbite Spike. Ale nevím, proč to nemůžu, asi nemám taký level na to. A jdem někde jinam, však tady to je na nic. Tady jsem go to battle no. Dáme si toto, ne, zoom out. Co si dáme? Battleon a Mobsire. A tady tuto kočičku, dívejte. Pác, kritik hned na prvý run, wow, bitch, away. Swag. Dick. No z týchto z tejto dostanete tuto, no akorát jsem to dostal. To je tá, co drží tu lopatku a od tohoto mážete ty vidle.
quest. No. Co mi dáš? Delice. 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 Oho, tak jeden quest na 200, no to si nech. To ideme pokračovať v ceste. No way, now. Wow. To musím ukázať Matesovi, tam sa to bude ľúbiť. Koľko nahrávam už? 11 minút, tak pro tento diel by to mohlo byť všetko. A pýtali ste sa ma, prečo na Facebooku, prečo natáčam tak mým, lebo mi to ešte YouTube nedovolí, takže čahoj.